prosím, Rudo, buď kľudný, nenadávaj za tú cenu. Oni za to nemôžu. Ježiši Kriste, toto ne. Dobrý večer. Dobrý. Renata, hej? Áno. Teraz budem trošku ticho, lebo sa musím rozdýchať všetko ešte dobre, tak... No to nebolo vám, pardon. Aha, okay. Ja tu mám mačku, ja sa s ňou rozprávam. Ty máte... Hej. Aha. Žena ma počúva, nejak žijeme spolu v takej symbióze. A nechceli ste živú mačku? To ona bola živá, bola kedy. Keď si dáte správne LSDčko, tak to je živé. Aha. Nie, len... Som si niečo bál nahlas a... Niečo v hlave a bál som to bol nahlas. Nám to nevadí. A ako sa máte? Dobre. Dobre, a vy? Super, teraz som akorát začal pred chvíľou. A budete dlho? Neviem, asi možno tej polnoci, jednej, druhej, ako to vydržím psychicky. To robíte každý deň? No, skoro áno. Vždy večer skoro. Vám to viac vyhovuje? No ja cez deň nemám rád kolóny moc. Aha. Nie som fanúšikom kolón a máme nejakú druhú prácu. Takže toto máte len takú oddychu? Hej, no, že sa porozprávam sa so sebou s zákazníkmi väčšinou. A však treba trošku vypustiť. No jasné. A už dlho takto taxikarčíte? Asi 7 rokov, 8, 9. No. To vás baví? Aj pracovať ešte, aj toto, dve roboty? Hej no, ja mám problém, že neviem zaspať skôr ako 5 ráno. Fakt? Takže... Tak ste si povedali, že čo budete? Že to nechceš ísť zarobiť tak veľa peniazí, že potom môžem cez deň ich rozhadzovať, takže... A s tou mačkou to máte ako teda? Viete, čo tu mám mačku, to je taký dlhý príbeh, mám tu mačku proste vpredu. Vás ochraňuje? Ne, som retardovaný, nebojte sa. Ľudia si to nemyslí? Ne. Ľudia sú rôzni? Hej, sú rôzni, no. Ja pôsobím ako retard, ale ja som asi to jedno. Mám proste driverovú mačku vpredu na sedadle. S ktorou sa rozprávate? S ktorou sa rozprávam, hej. Chápem. Ja mám doma ryby, tiež sa občas s nimi porozprávam. A čo, vám odpovedajú niečo? Nie, iba bublinky púšte. Tak to svojím spôsobom tiež nejaká forma odpovedia. A ona vám odpovedá? Odpovedá. A keď prídu, že napríklad, že 3 ľudia alebo 4? Tak si sadnú na mačku vždy. Fakt? Hej. Ja väčšinou, ja tam mám veci vpredu hlavne preto, lebo nemám rád, keď to sedí vedľa mňa. Tak ja teda si tam vždy nahážem najviac veci, ako môžem. A poviem zákazníkom, že sedadlo sa nedá posunúť, to sa nedá, aby sa proste tomu vyhol tomu kontaktu s niekým. Som hľadal spôsoby, ako to urobiť, tak som našiel doma túto mačku a som si ju dal sem dopredu. Proste to je také, keď tam niekde vidíte, tak si poviete, že ten taxikár je chorý na hlavu, tak dáte niekému dopredu. Funguje to. No dobré, ale keď vám naozaj prídu, že 4 ľudia, tak potom čo? Tak si doberú mačku na kolona. Ako vážne. Takže potom sa prispôsobíte, hej? Nej, musím, áno. Ako keď sa dá, tak ich natlačím všetkých dozadu. Áno, ďakujeme. Ďakujem, tak pekný večer a príjemnú sa doma prajem. Ďakujem. Dovidenia. Co to si robíš za mňa piču snad? Dúfam, že žiadne deti nesledujú, lebo budem veľmi nadávať o chvíľočku. Aj teraz možno. Som na mieste a zase sekla tá aplikácia. Zás mi seka ten internet. Dobrý večer. Sofia? Áno. Ste bol hneď tu, že? No ja som bol tu pri kruhovom objazde, keď som mi prišiel objednávka. Aha. Tu inak vždy býva veľa taxikárov okolo. No to je taký taxikársky klub. Jaj. Nároveň, to je taký kult. Aha. Čo oni tam... Ja som len dúfala, že mi nepríde Slovák. A stalo sa podľa mňa dobre. Aj vám stalo furt raz moc niekto zahraničný, áno? Hej, neznášam to. Keby sa to dalo dopredu navoliť, tak by to bolo úplne ideálne. No viete si to navoliť.
dopredu. Nejde mi to. Viete, existuje aplikácia, volá sa Taxikej. Čože? Existuje aplikácia, volá sa Taxikej. Taxikej a tam sú ceny isté ako možno 5%, 10 drahšie ako na Bolte, ale máte tam iba Slovákov, nikoho iného. Hej. Máte platiť kartou, hotovosti, ako chcete. Fakt? Hej. Taxikej, ako Taxikej. EY, hej? Áno. Aha, Ono to nie sú tam násobky, takže to máte furt tej istej ceny. No je to proste, je to o niečo vyššie ako Bolt, ale máte iba Slováka, musíte byť občan Slovenskej republiky, aby sa zobrali. Aha, že spolupracujeme s lokálnymi. Áno. Máte nejaké nepríjemné skúsenosti? No, väčšinou, jednu mám nepríjemnú, že taký pán to bol, on bol, tuším, odkiaľ on bol? Ne Chorvátsko, ale ani neviem, proste taký starý pán a on akože brutálne, akože ja sa bojím chodiť rýchlo s niekým, koho nepoznám, ale on išiel, my sme išli aj s kolegyňami a on išiel, že extrémne rýchlo. Cez mesto skoro do nás napalila električka a neviem čo a on fajčil predtým v aute, že fakt akože sa všetci báli. OK. A nebol to Slovák, Nie. Nerozprával ani po slovensky. Tak ja som bol na Ružinovskej, tam máte 40-ku, ako máte Emocicu. Áno. A ja som tam akorát čakal na objednávku, čo to mohlo byť 2 alebo 3 dozadu. A preletel tiež nejaký Boltiak, myšiel minimálne 120 za 30. A skoro do mňa napálil dozadu. Aha. Vtedy som si pekne zanadával a som aj chvíľu naháňal, že či ho... sa vám zavolal policajtov, keby ho chytím. Hej, no oni, ja neviem, akože... Však nech aspoň idú bezpečne, že keď... Alebo mimo mesta nech chodia, vieš, tak alebo ja neviem. Tak ono tu treba vždy dať jednu hviezdičku a napísať, že prečo ste ju dali. A potom oni po nejakom čase toho vodiča obmedzia. Ale nemám rada ani to, že oni vlastne chodia podľa aplikácie, hej. A odo mňa, tam, kde ste ma zobrali, do mesta, to proste tá apka ukazuje cez obchvat. Okay. A oni v kúse tade chodia a neviem im to ani vysvetliť, že nech tade nejdu. Aha, ok, takže napríklad kebyže vás teraz zoberiem z Alize, tak ide do Petržalky na obchod a vás ide cez obchod, cez Ružinov, ok. Dobre. No. Lebo tá aplikácia ukazuje teraz, že mám ísť úplne si to obchádzať aj ja napríklad. Čiže úplne nezmyselne to ukazuje. Hej. No však to, že keď akože je niekto odtiaľto, tak sa proste v tom vyzná. Ale jak to vysvetlím hentomu? No, tak to asi nie. No. Ako nemám nič proti nikomu, ale ako mali by ľudia jazdiť iba keď majú aspoň nejaké základy jazyka v krajine, v ktorom jazdia, ktoré jazdia. Aj teraz naposledy som išla a on sa ma spýtal, že kade a ja, že doľava. To ešte mi rozumel a potom som mu niečo povedala, že tade to nie, alebo tak on ja nerozumiem. No tak... Ale ja som aj videla, že u nás pod domom proste, že jazdia ako keby, že celý deň, pritom sa oni iba vymenia. A tam u nás sa akože menili. Ako ten som sa vás naberal? Áno. Aj, no, tak tam je taká slovnavská pumpa a tam na tej pumpe už nenájdete nikoho, pomaly žiadneho Slováka, ako vodiča myslím. A oni tam sa stredajú a tam majú také svoje, neviem, také neoficiálne stanoviska, sa stretávajú všetci. Že už tam, keď je, tak na vás všetci zazerajú. Akože mne hovorím, nikto nevadil nikdy, ani akože nemám proti nikomu nič, ale ja sa pozerám, či je to Slovák, neviem kto, ale na chovanie, na normálnu, ako keby slušnosť a to bohužiaľ. Tak treba hovoriť, a dajte si tú námahu a dajte tú jednu hviezdičku napríklad niekomu a napíšte. Je to také blbé. Nie, ako tak, keď nie ste spokojná s niekým, tak to hodnotie dám pre niečo je. Takže ten... No vie to, že kamoška začala robiť to, že vlastne všetkým týmto cudzincom začala dávať jednu hviezdičku a už ich potom neposílalo. Áno, aj toto je výhoda, že keď dáte niekomu jednu hviezdičku, tak už ten vodič pre vás nikdy nepríde. Hej, áno. Aha, okej.
To máme my, aj keď máme zákazníkov jednu hviezdičku, tak už potom ho nedostaneme. Väčšinou to tak. Ja som toho nebol v piatok v takom časovom mieste, že ti sa divím, že je to o čosi, lebo ja väčšinou pracujem po tej 10:00. Aha, okej. Alebo aj niekedy je po polnoci, že idem na 2 hodinky maximálne jazdiť a to je úplne prázdne. Tak to vozíte opäť tých ľudí. Opäť, ja to mám rád, asi na tým pokecam a rozíti srandu. To je dobré. Nedávno mi jeden pozvracal auto, je to vyčistené, nebojte sa. Takže... Nebojím, pohode. Ste nechodili vy s takým smradom? Takže ono smrdí ešte 2 dní. Aha. A keď to čistíte, tak wow. Ale zaplatil to, ne? Nie. Nie? Fakt? On sa hádal s ním a policajtov som zastavil na ceste, ktorí išli akorát tej chvíli oproti. Aha. A povedal, že nemá peniaze a keď išli policajti, tak zobral si peniaze vlastne niekam do boxerok sa mi zdá. Aha. No a potom po nejakých 2 alebo 3 hodinách hádania, dohadovania mi dal 50 €. Aha. A vlastne tých 50 € nezaplatili tepovanie. Áno, jasné, však to sú nejakých 80 €. No ale tam máte plus potom ušili zisky, nemôžete pracovať. Jaj, áno. No kebyže to dáte na súd, vysúdite peniaze, ale čakáte roky. No jasné. Ja si pamätám, že mne sa volá, akože ja nechodím takto, že do klubov a tak, ale kamoš má reštauráciu, tak tam chodívame, takže na víno. Ale si pamätám, keď som ešte chodila veľa von, tak som išla opitá v taxíku a bolo mi zle a akože vždy mám ten pud seba zachoví, že buď som zastavila, hej, že som povedala, že nech zastaví a že vystúpim, alebo kamoška sa vygrcala mne do kabelky. V taxíku? Áno. Fúha, do kabelky to je v pohode. Daj mi rýchlo kabelku. A ja, že niečo chce z kabelky, ona otvorila a vygrcala sa do mňa, že super. A keď na to zabudnete a ráno otvoríte, áno, tak to máte pekné prekvapko. Ako z vrátky, to je taká má slabosť. Ja som to čistil a ja sa nedala som, ja som všetko išlo von. To ešte 2-krát vygrcala, ne? Ešte doteraz ma napíra, keď sa to predstavím. Že nejaký nástroj mučenia pre mňa existuje. Hej. Ale to veľa ľudí s tým má akože problém. No, to sa ani nemôžem o tom ani rozprávať. Hej. Teraz za tým Pardon, fakt ma trošku napadlo. Pohode. Len sa sám nedogrcajte. Ale asi to pôjde vodno. Ale aspoň na policajtu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Tak pekný večer a prínos a Boh vám prajem. Ďakujem aj vám. Dovidenia. Ty bol to nejaký vystrelený? Dobrý večer. Dobrý. Rýchlo ideme na to. Jedeme až do pralesa. Rýchlo. Dá to na ručnej? Prosím? Dá to na ručnej? Ne? Ne. Zatočíme takto. I love you. I just go to say I love you. Nevieš, že si spievam? Nie, v žádnom prípade. Kúkam. Brzdí mi internet a ten opozícia, že nie sú. Ja nemám internet, hej? Ja neviem. Chcete Wi-Fi-nu? Ja teraz rozmýšľam, keď ideme tak rýchlejšie, kebyže dám ručnú, nemáte radi Tokyo Drift? Ja neviem, to mestská polícia. Ja aj tak. To teraz tak napadlo. Si dal Red Bull, dobre, funguje reklama. Som jak malá žu. Čo má rád mikrofón. Môžem dať jednu otázku? Jasné. Čo si myslíte, čo bolo prvé, jama alebo cesta? Joj, to neviem, viete, ja som z Ukrajiny a Aha, pardon. Viete, ako Pardon. máme 3 cesty. To je blato zamrzlo alebo vyschlo. To je 3 ako cesty máme. Nevedel som, ospravedlňujem sa. Nie, pohodička, chápeš.
Ako tiež tam máte takéto cesty ako my? To horšie o 50 krát. Tie nové Mercedesy, čo boli, tak oni išli, pretože mi stále, no nie mi, a tak práve sťažovali sa, že stále vysvetľujú, že si išiel preč z dráhy a sa sám Mercedes na ceste zastaví. Pretože veľa tých jam, veľa tých jam a tým pádom on sa samostatne zastaví, že ako vodič to nekontroluje cestu a tým pádom nemohol cestovať normálne po Ukrajine s tým funkčným asistentom. Že musel to vypínať, že by normálne cestovať. A to je hrozné, keď ešte nejaké mesto má horšie cesty ako Slovensko. Štát má vo veľa hroznejšie s tými cestami, to vždy máme problémy s tými turistami. Všetko fajn, Ukrajina fajn na turist, na tak ďalej, ale cesty. Nikto nechcel chodiť normálnym autom na Ukrajinu, ale no čo už. Tak, ďakujem krásne a pekné sviatky, všetko dobré. Aj vám, dovidenia. Krásny nový rok, dajte sa. Ďalšia jazda koktačka. Kam? Ďalšia jazda koktačka. Uvidíme. Keď som koktal, tak mi strašne ľudia nadávali, že si robím srandu z koktavých ľudí. Ale viete, čo vám poviem? Hej, mám v prdeli. Môžeme koktať. Koktačka, dáme koktačku, hej. A vy môžete koktať so mňou. Ideme sa strápniť teda. Vy si to chceli. Ale ja sa začnem smiať, toto není normálne, lebo keď som to robil na videu, tak som to išlo tak spontánne. Teraz to je na pobeľak. Opica zoologickej. Ach jaj, začal sa nechám nahovoriť. Ale za toto dáte všetci odber. Chcem tam mať už 1000. To vyzerá tak nasrato. Dobrý Áno. Papa. Či netreba? Tady v poriadku. Do Volávky ideme. Volávka? Volávka, hej, na Miletičová 25 to je. Však asi to máte aj za. Pardon. Nie, v poriadku. Vadar. Rozumieme si. Ono to je blbe v komunikácii. A však ide to dobre. Ďakujem. Ako sa máte? Dobre, idem teraz za kamarátkami, tak sa teším celkom. A vy čo? Super. Dokedy robíte? 2 hodinky možno. A bude stačiť, čo? To je... Som vybavený, to dobre. A tak teraz asi aj bude veľa objednávok, keď už je objednávok, či? Dúfam. Na rohu? Tu? Volávka kafe sa to volá. Ale neviem, že kde to presne vám ukazuje. To niekde. Aha, super, no fajne. Kľudne, áno, môžete, ja takto prejdem sem, nech neotváram do cesty. Tak pekný večer. Aj vám. Dobre, tak pekný večer, ďakujem. Aj, mám to Toto ne, čo? Akože mal som človek, som nevybuchol od smiechu. Ďalší zákazník. Čo ochlubem celý koktail, nebudem o mňa rozprávať. Čiže na čo si ma to nahovorili? Na nejaké pičoviny. Dobrý deň. V pohode? Hej. Všetko v pohode? Liako? Prosím? Liako? Dobre. Zaspievame si spolu. Čo vy na to? Čo? Či máte chuť spievať?
Máte chuť spievať? Ne. Ja robím takú talk show s zákazníkmi, že spievame. Že Slavíci na ulici bolo, kedy boli. Dneska je piatok. Pátek. Prosím? No, to zarábate. Ja zarábam veľa, ja som poznáte pesničku od Bruna Marsa? I wanna be a billionaire. Ja som bilionér. Bilionér, hej. Som si kúpil kolotoč, atrakciu a vozím ľudí, hej, z taxika. Dobrý biznis. A ja si spiadam, že voda je tak vyšší na taxi. Nie je to také. Máte rodinu? Prosím? Máte rodinu nejakú? No, mám. Čo sa ma chcete zastreliť? Keď sa to pýtate? Deti? Po celom svete mám deti. A tak to môže byť? Dobre, tak ďakujem krásne. Ďakujem. A vy to máte v hotovosti? Áno. Ďakujem. Jo, ďakujem pekne. Tak. Veľa zdravia, šťastia, nový rok, všetko dobré. Dovidenia, pekne. Pekný večer. Pôjde, vystúpite? Ok. Koľko vlastne zarobené? Poďme pozrieť na to. 13:10. Ti musí pekne iba za 3 hodiny 13:10. Supiš. Je to tu. Dobrý večer. Dobrá večer. Ospravedlňujem, nie dobre slovenské rozprávanie, nevadí? Nevadí, ďakujem. Alexander? Alexandra, áno. Alexander? Alexandra. Alexander, dobre. Učím sa, Učíte sa rozprávaš, áno. Odkiaľ ste? Si Saudská Arábia, pri Saudská Arábia. Tak hovoríte po anglicky? Nie anglicky. Arabsky. Arabský, španielsky a trošku slovensky. A trošku slovensky. Ale pekne hovoríte. Ďakujem. Ako dlho ste na Slovensku? 4 roky. 4 roky? A rozumiete, keď ľudia rozprávajú s vami, len vám sa ťažko rozpráva? Že rozumiete, len Rozumiem. Áno. Ja šmejem, lebo ja smiešne rozprávam. Ale nie. Ide vám to, nebojte, zlepšite sa. No, ďakujem. Ja tiež rozprávam po maďarsky. Maďarsky? Ale tiež mi to nejde až tak dobre. Takže viem, ako sa možno cítite. Ale zlepší sa to, len treba rozprávať. Šušilo o šušku? Ako? Šašo šušilo šušku? Šašo sušilo. Áno, šu. To ani nepoznám. Nie, hračka šlovná, šašo šušilo. Slovná hračka. Silná hračka, áno. A také týdne nazvať. Áno, máme veľa aj strč prst skrz krk, to je taká známa. Strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. Ok. Strč prst skrz krk. To je ťažšie. Je to dosť ťažké, no. Ťažké. Lidla ťažká? Ťažká Lidla? Ťažká. Nákup? Táška? Áno. Ťažká? Je to ťažká? Ťažká. Tašku máte? Ťažká? Nie, akoby tá slovná hračka je ťažká, náročná. Difficult. Sračka? Hračka. Sračka. Aha.
Šačka. Zrovna sračka. Nie problém robiť, že Čo? Však aj to sa naučíte. A vy slovensky pekne rozprávate? Kyslé Maďarska? Ja som Slovenka, ale bývam blízko Maďarska. Pri Maďarsku bývam, takže som sa naučila. Pozerala som veľa filmov po maďarsky. Maďarsky. Maďarsko, Kosovo, Maďarsko? Už asi môžete ísť rovno. Zelená. Maďarsko je Hungary. Hungary. Tam, áno, ešte trošku vyššie poďte a tam ako ešte vyššie. A tu na toto parkovisko, tu doľava, môžete tu hneď, tu. Áno, tuto. Ďakujem. Pekný večer. Aj vám pekný večer. Pekný večer. Vybete Andrej však? Áno. Vítam vás. To som ja. Dobrý. Zdravíčko. Zdravý. Mal by som do vás takú špeciálnu prosbu. No tak to sme dvaja. Nech sa začnite prvý. Dobre. Ja idem prvý. Poprosím vás sa Žižkovú, lebo tam mám odparkované auto a tam mám kľúče od bytu. Aha, dobre. Ale je to cestou, takže nemusím žiadna. Jasné. Odpočkal. Není Čo? problém. A teraz idete vy. Ja som čarodej. Vy ste čarodej. Áno, počúvajte, vám niečo ukážem. Môžete mať toto jazdu zadarmo. Chcete? Keď splníte úplne jednoduchú vec. No dobre, skúste na mne. Dobre. Ja som už trošku podnapitý, ja sa A ja, to je v pohode. To je úplne v pohode. tak to není v pohode, keď vy ste podnapitý a vy ste šofér. Hej. Tu je mačka. Áno. Vidíte ju? A vidím, ale bude som mi s ním, s ním zlesný. A keď náhodou dosadíte tú mačku k životu, máte ju zadarmo. Ešte raz? Keď ju privedete k životu. Ale ja nechcem. Prečo? Lebo je strašidelná. Ja budem mať z nej zlesný. To je preto. Tak. Tu poprosím, za touto budovou musíte ísť doprava. Tak vás poprosím. Teraz doprava? Teraz doprava, áno. Šmikom či normálne? Ako chcete. Á, Ja sa šmikom. držím. Tu na doľava. Ja som chcel ísť po schodoch, normálne ísť tak. Mohli by ste. Á, už je to jednosmerka. Není. Ale je. Ale povedzte mi, že niekto už dokázal priviesť k životu tú mačku. No keď sa vám to podarí, tak vám dám ja zadarmo a dám vám kľúče od svojho bytu, ktorý nemám. Ja chápem, ale či sa to už nie... Áno, jedno sa to pokúšal. Hej? Pokúšal. Hej, zakopal som ho na záhrade. Dobre. Ako tú mačku myslím. Ako to mačku, jasné. Tu na vás poprosím sa pozastaviť, toto je moje auto. Tu mám kľúče od bytu. Na chvíľku ja vystúpim, budete mať na obzore, nejdem nikam, zaplatím. Hneď som tu. Jasné. Očistný rituál lásky a temný mormon. Že by som bol mormon? Môžem to vyskúšať. Mormon. Môžeme ísť? Veľmi pekne môžeme ísť. Ale
ale nie. Čo som vás zapáť, ja som z takého divného náboženstva. To je niečo ako mormonočka, poznáte? Nie. Mormonočka, no. Nie. My uznávame drevené mačky. A čím má mačka viac špicatejšie uši, tak tým viac to je pre naše náboženstvo také, jak by som povedal, také rituálne, spirituálne. My tam cítime tú energiu tej mačky. Okay. Poznáte? Nie. To je niečo ako keď vám príde zaklopať mormone na dvere a sa vás pýtať, či chcete vstúpiť Ježišovi do jeho lona. Tak my vás zaklopíme s mačkou, s špicatými ušami. Mačku. Nepoznáte? Nie. To je také mexické náboženstvo, to je... Mexické, áno, ono to pochádza... Ja som nikdy nebol v Mexiku. Ani ja, ale ono to pochádza z tej asetskej doby. Tam bolo, kedy prústili mačkám uši a bojovali proti kohutom. Nepočuli ste to? Nie. Aha. Ako ono je to málo Ja som taký neznalý, no. No ne, ako v poriadku, ako ja napríklad niekto verí v Boha, niekto v Allaha, ja verím v mačku so špicatými ušami. Okay. Takúto, vidíte? Takéto uši musí mať špiciaté. Je to strašidelné, ale je to... Strašidelné. Musí to byť také výstižné. Jasné. Chcete sa prísť pozrieť na naše stretnutie? Ešte raz? Môžete prísť na naše stretnutie. My si sadneme. Áno. Nie, tam budú takéto špicaté mačky. Tam sú mačky, väčšie, menšie. Ani náhodou. Ďakujem pekne, Tak. dúfam, že som vás neurazil. Nie, v poriadku, ďakujem krásne. Všetko dobré vám prajem. Dobre. Jak hovoríme my, mňau. Dobre, majte sa šéfe. Dovidenia. Majte sa, pekný večer. Dovidenia. Tak ja si myslím, že nám niekto hodí si o chvíľočku. Ako bez debaty. Čistý blázon ja som. Dobrý prajem, dobrý. Vy budete Marek? Jo. Čo, ako sa máte? Rád si môžete. Čau. Pohode. Mne už začalo tak trošku hrábať. Ja normálne mám vidiny teraz. Z čoho? Ja neviem. Čo si to šlopal? No ja všade vidím také nejaké divné tvory malé. Čo si spapal? Nič práve, že nič. Akože teraz pred chvíľou mi to niečo skákalo po palubnej doske. Nejaká divná, neviem čo to je. Nejaký divoký mix, niečo medzi... Keby sa pozeral, ja neviem, koňovi na zadok a malým škriatkom. Prosím? Že chápem, akože viem sa vcítiť do teba. Sorry, že týkam, ale... Ne, pohode. Inak, počuj, ja teraz robím také kurzy, že my ponúkame, my máme nové náboženstvo. No. Že keď máš mačku, ktorá má špicaté uši. No. Nepoznáš to? Ne. Kámo, tak to ne, to vážne nepoznáš? Tak nie to vieš, to je také. Tu je. Je to tam, vidíš to? Nevidíš to? Ne. Ty, ne. Ty kokos, ale... Čau, brácho. Milujem ťa, ty kokos. Ne, vážne, tam to je, hen. Nevidíš to? Však sedačku to mám. Ne, sedačku, tak tam tunak to stojí. Čo keď to po nás skočí? Kámo, hen, tu to je. Buď to skočí, alebo dostane to na piču. Ne, ale však tuto normálne. Ty, ja sa dia. Ty ozlady. Ale vážne, tu je to, nevidíš to? Pozri sa na to, kámo, tam to je. Máš to. Tak potom ja nemám vidiny, to musí vidieť aj ty. Že teraz to také máve. Také malé divné to je, také... Neviem, čo to je. Kašľať na to, no. Jebať. Ale vypadni už. Fuj. To je v píči toto. Sorry za nadávku, ale... Pohode. Fúr ma to tu naháňa, ty kokos, od rána. Keď to začalo o 8 večer. A od rána. Ach jaj. Ja to úplne ceníka mám napríklad. Ne, pohode. Jasné, ako škále, ja som není ročník, ty on. Keby ešte takto sadí nejaký progresívny mladý kokot,
Siskovi. Hneď recenziu. Odhlaste ho, lebo on je nadfetovaný. Že... Srandu si môže robiť. To je, čo ti jebe, ja ťa milujem. Ale nerobí sa, fakt to vidím. Teraz to je tu, neviem, pozri. Vieš čo, ja som si ako kochod, lebo to nevidím. Tak potom máme, každý mám iného dealera asi potom. Asi, hej. Tak pekný večer. Čauko, čau. Díky. Ak chcete ďalší stream alebo čokoľvek, tak dajte like, odber a pičoviny, čo poznáte všetci. Tak, dobrú noc vám prajem a dajte ten fakt, ako potešíme to.